Dnes to bude sviečkovo na smotane, odvezú nás koníky, prevezieme sa na loďke a zažijeme skvelý deň. Tak poďte s nami. Zdravíme z Ledníc. Ahojte. Konkrétne momentálne teraz pri Lednickom zámku. Ideme sa pozrieť do parku tohto zámockého a chceli by sme sa aj plaviť, pozrieť všetko, čo tu je. Takže za chvíľočku vám ukážeme, kam sme sa vybrali. Ideme zistiť nejaké dostupné informácie, kam sa ísť pozrieť, čo tu vidieť. Takže poďme na to. Dostali sme nejakú mapu. Chceli by sme sa ísť plaviť loďkou. Tak ideme to skúsiť nájsť, že kam treba ísť. Bolo nám povedané, že vedľa skleníka, ten mal byť tu naľavo. Tak uvidíme. Skleník a park. Dobre, ideme rovno a uvidíme, kam sa dostaneme. A dostali sme sa až ku koníkom, ktoré nás odviezli k Janohradu. Túto trasu nám poradila pani pri koníkoch. Najprv sa dostať koníkmi k Janohradu, odtiaľ ísť loďkou k minaretu a od minaretu sa opäť pešo vrátiť k zámku. A musím povedať, že naozaj táto trasa bola asi najvýhodnejšia, pretože sme videli tie najkrajšie miesta, užili sme si to a prechádzka nebola ani taká dlhá. Dobrý den, já vás vítám na palubě lodi Stanislav společnosti První plavební. Naše plavba bude trvat zhruba 40 minut a plujeme od přístaviště Janův hrad k přístavišti Minaret. Během té doby já vám tady něco řeknu ohledně toho okolí, v případě dotazů jsem vám plně k dispozici, samozřejmě do míry mých znalostí, protože nejsem děd vševěd, i když se tak někdy tvářím. Úspešne sme sa dostali pri Minaret a odtiaľto sme sa pešo teda vybrali naspäť k zámku, odkiaľ sme prišli. Čo sa týka cien, v podstate koníky nás vyšli na 18 €, potom plavba loďkou nás vyšla na 31 € a v podstate vstup do tohto areálu bol zdarma. A po krátkej prechádzke sme sa opäť dostali k zámku, odkiaľ sme štartovali. No a samozrejme nám už vyhladlo, takže sme opustili tento areál a išli sme do centra Ledníc, konkrétne do reštaurácie U Tlustých, kde nám veľmi chutilo a odporúčame ju určite navštíviť, keď tu budete. Ďakujeme, že ste dopozerali až sem a nezabudnite dať like a odber.